Ďakujem veľmi pekne, Patrik. Príjemný večer, dámy a páni, ctení hostia. Vítam vás na druhom tohtoročnom podujatí v rámci debát Café Európa. Moje meno je Vladimír Bilčík a budem vás touto debatou sprevádzať. Minulý mesiac sme sa tu zišli, teda nie tu, ale vedľa, na debate o tom, či sa má Ukrajina rozpadnúť, alebo či sa rozpadne. Bolo tu vyše 200 ľudí a myslím si, že tá otázka je stále živá, takže ja som rád, že napriek tomu, že dnes sme boli schopní zabezpečiť menšiu sálu, vzhľadom na to, že to bude prebiehať vedľa ďalšie podujatie, že ste sa tu dokázali zísť v takomto počte a nejak sa aj pomestili. Dnes si myslím, že máme rovnako alebo podobne atraktívnu tému, ktorá možno nemá také bezprostredné dopady na to, čo bude zajtra aj na Slovensku, ale dotýka sa otázok etiky, bezpečnosti a vôbec fungovania vzťahov medzi štátmi. A tá otázka je veľmi jednoduchá, či sa patrí odpočúvať priateľov v Európe a nadväzuje na udalosti, ktoré sa spustili niekedy v polovici minulého roka, kedy, myslím, že to bol nemecký týždenník Spiegel, zverejnil správy o tom, ako NSA odpočúva masívne rôzne zdroje, nielen teda tradičné telefonické, ale sleduje elektronickú komunikáciu a v podstate postupne sa ukázali, že toto sledovanie sa dotýka až tých najvyšších politických kruhov vrátane napríklad nemeckej kancelárky Merkelovej. A to spustilo vlnu reakcií na strane členských štátov Európskej únie, ale takisto inštitúcie EU vrátane Európskeho parlamentu. Čiže to je taký ten kontext do dnešnej debaty. Ja som veľmi rád, že tu máme veľmi povolaných hostí. Po mojej bližšej pravici sedí pán poslanec Eduard Kukan, poslanec Európskeho parlamentu, ale takisto, keď sa pozrieme na to dlhé CVčko, tak je to doteraz najdlhšie slúžiaci minister zahraničných vecí Slovenskej republiky a myslím si, že potom, ako bude kandidovať v voľbách do Európskeho parlamentu opätovne, zdá sa, možno jeden z najdlhšie slúžiacich poslancov Európskeho parlamentu zo Slovenska, ale takisto je to jeden z ľudí, ktorý sa aktívne vyjadroval k tej téme odpočúvania a čo to môže znamenať pre naše vzťahy s partnermi, najmä teda so Spojenými štátmi americkými. Takže vítajte a som veľmi rád, že ste prijali naše pozvanie a teším sa na debatu. A po mojej vzdialenej pravici je Ivo Samson, od 1. februára riaditeľ Inštitútu bezpečnostných a obranných štúdií pri Akadémii ozbrojených síl generála Milana Rastislava Štefánika v Liptovskom Mikuláši. Iboš bol svojho času súčasťou ministerstva obrany, ale teraz tam došlo k nejakým inštitucionálnym zmenám, ale Ivo je vlastne stále riaditeľom tohto inštitútu a je to človek, ktorý sa dlhodobo venuje problematike bezpečnostnej politiky. Publikoval viaceré veci o terorizme a o transatlantických vzťahoch, takže tá téma odpočúvania a téma vôbec dôvery, ale zároveň aj téma bezpečnosti a nárokov, ktoré súvisia s bezpečnosťou ako takou, je mu veľmi blízka. Takže páni, vítajte. A ja by som vás poprosil možno v takých prvých vstupoch o veľmi stručnú reakciu na tú samotnú otázku, ktorú máme v zadaní našej dnešnej debaty, o tom, či je to vhodné alebo nie je to vhodné, či sa patrí odpočúvať priateľov v Európe. A samozrejme, má to množstvo rozmerov, čiže ako sa chytíte tej otázky, je v podstate v tých prvých 5 minútach na vás. A po vzájomnej dohode našich vystupujúcich a dnešných hostí by som odovzdal najprv, možno trošku netradične, ale slovo vedcovi, to znamená Ivo, nech sa páči. Takže ďakujem, pán moderátor, ďakujem, Vlado.
Čo je to stručná reakcia? Je to 3 minúty, je to 13 minút, je to 30 minút? Ja som povedal 5 minút. 5 minút, to som prepočul. Dobre, potom to bude jednoduchšie, lebo potom vlastne môžem zhrnúť to, čo si o tom myslím a potom môžeme očakávať diskuziu na túto tému. Keď sa pozrieme na titul, na názov tohto podujatia, kde sa patrí odpočúvať priateľov, musíme si uvedomiť, že toto odpočúvanie v úvodzovkách vybuchlo v Nemecku. Samozrejme to nebolo iba Nemecko, ale to Nemecko bolo tou hlavnou rozbuškou, kedy sa prišlo na to, že sa priatelia odpočúvajú. Ja tu nechcem teraz filozofovať, kto je to priateľ, kto je to spojenec. Či priateľstvo medzi spojencami má vôbec nejakú väzbu, či priateľstvo nie je iba vyjadrením dočasných záujmov. Ja si osobne myslím, že to taký je. Ale o tomto, povedzme, že v diskusii môžeme pokračovať. Nám ide o to, aby sme odsúdili, alebo akceptovali, alebo kriticky, menej či viac, akceptovali pôsobenie amerických tajných služieb, najmä NSA, voči spojencom. Sú to spojenci. To znamená, títo spojenci sú spájaní rôznymi väzbami a títo spojenci sú odpočúvaní na tej najvyššej úrovni. To Nemecko bolo skôr, podľa môjho názoru, taká špička ľadovca. To znamená, Spojené štáty odpočúvali svojich spojencov a teraz nám ide o čo? Teraz nám ide o to, či je to morálne, alebo či je to ilegálne. Ak začnem od tej druhej strany, tak poviem, že to nie je ilegálne. Z hľadiska kopa ľudí, spústa ľudí, zväčša v Nemecku nastal samozrejme nastala obrovská vlna odsúdenia tohto amerického počinu, ale povedzme, že sú ľudia, konkrétne Jozef Šovepov, ktorý o tom vydal fantastickú knižku už predtým, kým tento škandál vybuchol. A tá knižka sa volá Überwachtes Deutschland, a ktorý vlastne poukazuje na to, že už v roku plus minus 50 došlo k Deutschlandvertragu. Už v roku 1959 došlo k Zusatznahtvertrag štatút. Nemčina je v tomto fantastická, takže tam ani nemá zmysel to prekladať. Od roku 1978 nemecká vláda súhlasila s tým, že Američania majú právo odpočúvať a že Američania dokonca majú právo na to, aby požiadali Bundesnachrichtendienst o to, aby im odovzdávala informácie. Ak sa teda pozrieme na a tým už skončím, na dva aspekty tejto problematiky, tak jednu máme legálnu. Národné právo spravidla odsudzuje špionáž a odposluchy s tým, že to odsudzuje z očí voči iným štátom. Národné právo ale súčasne nebráni v tom, aby vaša vlastná krajina takúto špionáž robila. Medzinárodné právo vôbec nemá, teraz to beriem ako nie medzinárodný právnik, ale ako konzument medzinárodného práva. V medzinárodnom práve nenájdete nič, čo by sa priečilo takémuto odpočúvaniu alebo takémuto sledovaniu. To by sme si museli, a to možno v diskusii, vysvetliť, čo je to strategické spravodajstvo, kde chcete získať aktuálne veci o tom, aká je politika, aké sú politické strany, aká je veda, aká je politika, aké sú perspektívy danej krajiny, aké sú zbrojné možnosti, aké sú ekonomické možnosti. Toto všetko je celkom prirodzené. Ale úplne na záver, áno, je to morálna otázka, nie je to právna otázka. Je takmer neuveriteľné, že sa nemecká kancelárka pani Angela Merkelová tvári, že je prekvapená, ohromená.
Koniec koncov tieto 3 dohody platia, nikto ich nezrušil. Je to iba nemravné, takže my sme tu v morálnej rovine, ale v politike sa morálna rovina ťažko premieta, ťažko realizuje, ťažko implementuje. To znamená, tú morálnu rovinu by som dal v politike preč. Tu ide o to, či k tomu sú dané na základe bilaterálnych zmluv určitej krajiny oprávnené alebo nie. A skutočne posledná myšlienka, posledný výrok v tomto mojom expoze je, že Spojené štáty sa bránia iste tým, že tomu možno nebolo v poriadku, bránia sa tým, že na to majú určité právne opodstatnenie, hoci veľmi opatrne, lenže Spojené štáty samé majú maslo na hlave a myslím si, že mňa osobne nikto nemusí obviňovať z toho, že by som bol nepriateľom Spojených štátov, ale Spojené štáty v roku 1995 zatkli jedného špióna, konkrétne Jonathana Pollarda, ktorý špionoval ako člen námornej spravodajskej služby pre Izrael a Spojené štáty ho vtedy odsúdili na doživotie bez možnosti prepustenia na základe toho, že priatelia sa nešpionujú. Sovietskí a iní špióni boli dávno prepustení. Ale na základe tohto morálneho verdiktu priatelia sa nešpionujú, tento človek sedí do dneška. Ďakujem veľmi pekne, Ivo, za veľmi, som povedal, hutnú odpoveď na tú otázku, ktorá vôbec nie je samozrejme jednoduchá. Myslím, že je to veľmi dobrý úvod do debaty a zdôraznenie tej roviny na jednej strane, čo je ilegálne a čo nie je, a čo je morálne a čo nie je. A takisto zdôraznenie tej roviny významu toho priateľstva, respektíve spojenectva. Z tohto mne vychádza, že možno ten vzťah Spojených štátov a Izraelu je asi iný, než ten vzťah Spojených štátov a členských štátov Európskej únie, ale samozrejme to je na debatu. Pán poslanec, práve táto otázka vôbec toho vzťahu Spojených štátov a Európskej únie rezonovala významne v Európskom parlamente, keď sa tieto veci prevalili. Je tam zo pár kontextov a poslanci Európskeho parlamentu sú mnohí veľmi citliví na niektoré veci, najmä veci, ktoré súvisia s ochranou osobných údajov. Koniec koncov samotná Európska komisia iniciovala v roku 2012 dosť komplexný balík legislatívnych návrhov v tejto oblasti a je to veľká téma v Európskom parlamente, čiže to je jedna dimenzia a v podstate otázka je, akým spôsobom vieme chrániť naše osobné údaje v kontexte aj takýchto javov, ako je odpočúvanie. A druhá dimenzia, ktorá rezonovala veľmi citlivo v Európskom parlamente, sa dotýka prebiehajúcich rokovaní medzi Európskou úniou a Spojenými štátmi americkými o dohode, ktorá by mala zahŕňať novú zónu voľného obchodu, ale takisto novú zónu voľných investícií medzi oboma štátmi a práve tieto zistenia významným spôsobom zasiahli do tých diskusí, čo s tými rokovaniami, ako ďalej postupovať, či vôbec v nich pokračovať. Čiže tá otázka tej morálky alebo etiky samozrejme je veľmi dôležitá v tom zmysle minimálne, že má potom politické dôsledky na to, akým spôsobom budujeme vzťahy s našimi spojencami. Čiže ako vidíte vy tú otázku, či máme odpočúvať priateľov v Európe a keby ste ponúkli vašu reflexiu na to, akým spôsobom možno aj trošku z tej kuchyne toho Európskeho parlamentu tá debata bola vedená v tom roku 2013, ale akým spôsobom sa to posúva aj dnes, najmä vo vzťahu k Spojeným štátom. Ďakujem. Ďakujem pekne, dobrý večer. Ja to budem brať z takého praktickejšieho hľadiska, budem odpovedať na tie vaše dve otázky. Pán Samson to rozobral naozaj veľmi dôkladne. Pokiaľ ide o tie veci právne, morálne a podobne. No, dať úplnú a vyčerpávajúcu odpoveď na takto položenú otázku, že patrí sa alebo je vhodné odpočúvať priateľov, sa nedá.
lebo akokoľvek, alebo môžem vám dať 6 rôznych odpovedí a povedať, že každá z nich je správna. No, prvá by asi, ale nebudem dávať tých 6 odpovedí, ale prvá by bola, že či sa patrí odpočúvať priateľom. Tak áno, ak je to v ich záujme. Môžete povedať, že si robím srandu, ale ani nie tak úplne, že takéto otázky naozaj okamžite poviete ale a teraz sa môže rozvinúť debata. To predpokladám, že pán Bilčík nás takúto debatou povedie. A budeme hovoriť o rôznych aspektoch tejto otázky. No, v Európskom parlamente, keď sa prevalila celá tá záležitosť, tak to vyvolalo naozaj búrlivú diskuziu. A tu by som povedal aj na to, čo hovorí pán Samson, že sa čuduje Angele Merkelovej, keď sa tak nahnevala, lebo že by vlastne o to ona mala vedieť. Ja si myslím, že tu tá reakcia mnohých politikov bola naozaj taká bezprostredná, ľudská a v tej debate v Európskom parlamente sa hlavne používali asi také výrazy, veď my sme spojenci, my sme strategickí spojenci a že to je neslušné a podobne. Tomu, čo ste hovorili, ja by som súhlasil, ale ja tak amatérsky budem do toho hovoriť, že je to legálne, že sú na to dohody, ale tie dohody naozaj zahrňajú takéto absolútne masívne, ako oni hovoria, untargeted, proste nie konkrétne odpočúvanie v konkrétnych kauzách alebo konkrétnych jednotlivcov, ale proste všetko dohromady. To, že nás Američania odpočúvajú, to si myslím, že každý vie. To nech sa zase nerobí prekvapeným. Ale ja v tom vidím ako ľudský problém, že sa nechali takto nachytať. A prirodzene, že reakcie teda európskych politikov boli také nahnevané, to je normálne. Aj kvôli verejnosti, lebo sú politici, museli reagovať na hnevanie. A Američania podľa mňa by pomohli týmto európskym politikom, keby aspoň na oko nejako sa tak nejako spravedlnili, ale oni to nerobia a hovoria, že v záujme boja proti terorizmu budú v tom pokračovať. Čomu ja rozumiem? V parlamente boli najviac nahnevaní Francúzi. My keď sme mali o tom debatu v zahraničnom výbore alebo v pléne, Francúzi majú so Spojenými štátmi tradičné osobitné vzťahy a tu videli znovu svoju príležitosť, aby dokázali francúzsku veľkosť a nezávislosť v niektorých dobách na Spojených štátoch a podobne. No takže v Európskom parlamente bolo o tom rokovanie a 4. júla minulého roku sa prijala rezolúcia, ktorá poverila výbor pre občianske slobody, spravodlivosť a vnútorné veci, tzv. LIBE, aby vyšetril, alebo aby čo najpodrobnejšie preskúmal celú túto záležitosť toho masívneho odpočúvania a aby navrhol najefektívnejšie spôsoby, ako by Európska únia mala reagovať na takýto postup Američanov. V septembri minulého roku začali tie vypočúvania vo výbore, bolo ich 15 celkové, pozývali si rôznych odborníkov a spravodajca Claude Moraes, britský socialista, už zostavil správu, vo februári tento výbor o nej hlasoval, schválili ju 33 hlasmi proti 7 pri 17 abstenciách a my o nej budeme hlasovať na marcovom pléne v Európskom parlamente, myslím si, 12. marca, ak sa nemýlim. Tá správa vychádza, asi to hovorím, ale už to skončím. Tá správa vychádza z toho, že ako strategickí partneri alebo spojenci by sme mali dodržiavať určité zásady, ktorými by sme chránili súkromie občanov členských štátov Európskej únie. Ja si osobne myslím, že táto správa je taká až skoro naivná. Chápem, že ako poslanci Európskeho parlamentu musíme chrániť občanov, a možno, že nie s komisiou alebo s radou, ale chrániť občanov, to je v poriadku. Ja osobne by som povedal, že ja som ochotný znášať osobné nepohodlie alebo aj nejaké nepríjemnosti,
ak to prispeje reálne, hmatateľne k nejakým výsledkom v boji proti terorizmu. Len to by museli všetci sa správať takto, ak by sme chceli dosiahnuť výsledky. No, väčšina členov Európskeho parlamentu si to nemyslí, pretože tým ide hlavne o to, že súkromie a ochrana osobných údajov je na prvom mieste, a keď sa o tom hlasovalo, pokiaľ išlo SWIFT, to sme prehrali, teda pravicové strany, Európska ľudová strana. Keď sa o tom hlasovalo, chvíľku to bolo ako na hokeji, keď Slovan dá v poslednej minúte víťazný gól, proste každý jásal, burácal a skákal, takže tam sú takéto emocionálne momenty dosť často, keď sa o takýchto otázkach hlasuje. A ešte by ste sa pýtali, aký to má vplyv na tie TTIP, dohodu o investíciách a obchode so Spojenými štátmi. Myslím si, že tu každý, aj ten najnahnevanejší člen Európskeho parlamentu voči americkému postupu uznáva, že toto je naozaj strategická dohoda, lebo už aj je vyčíslené, aké konkrétne finančné výhody by to prinieslo aj pre Európsku úniu, tak tam je skôr, teda tam sa hovorí o tom, že by sa to malo pozastaviť, nie zrušiť, alebo nejakým spôsobom úplne prerušiť, ale že by sa to malo pozastaviť a počkať, akým spôsobom budú tie ostatné veci, ktoré sa v tej správe navrhujú, vyriešené, či to bude uspokojivé z toho pohľadu, aby teda sa v budúcnosti v tejto správe rokovalo. Takže tam sme teraz, pokiaľ ide o Európsky parlament, na marcovom pléne sa bude teraz znovu o to rokovať, bude sa hlasovať. Ťažko predpovedať, ako to hlasovanie dopadne, ale myslím si, že asi to bude schválené. Ďakujem veľmi pekne aj za tú reakciu a za ten sumár vlastne toho, kde sa nachádza Európsky parlament. Mňa napadá otázka, že do akej miery vlastne ten Európsky parlament reprezentatívny z hľadiska postoja aj samotných členských štátov. Mám pocit, že tie výkriky aj postoje z Európskeho parlamentu sú mnohom radikálnejšie, ako boli reakcie individuálnych členských štátov. Vrátane povedzme aj Nemecka, kde síce na jednej strane bolo samozrejme také politické rozhorčenie, ale na strane druhej v podstate tie vzťahy medzi Spojenými štátmi a Nemeckom v mnohých oblastiach fungujú veľmi dobre a ďalej, a zase ten strategický dialog najmä o tých dnes obchodných a investičných veciach pokračuje. Takže nakoľko je toto reálna európska debata, alebo nakoľko je to vlastne len debata, ktorá v istom zmysle rezonovala jednak vzhľadom na to, že Európsky parlament sa toho chytil ako témy, ktorá samozrejme je atraktívna z pohľadu občana, máme onedlho voľby. A nakoľko vlastne je to téma, ktorej sa chytili v širšom zmysle politici EU aj vzhľadom na tie odhalenia, ktoré prišli od pána Snowdena. A v podstate aj sám ste to naznačili. Samotní Američania z toho vychádzajú v tom nie pozitívnom svetle, možno viacej než Európania. Takže ja by som to otočil, okrem tej reprezentatívnosti by som sa spýtal vlastne vás oboch, aké praktiky, respektíve akým spôsobom funguje systém hájenia bezpečnosti aj cez rôzne formy odpočúvania v rámci členských štátov Európskej únie. Sme v niečom naozaj iný, lebo tá inakosť tam ako keby rezonovala, Američania to robia, lebo proste tieto veci si môžu dovoliť a aj verejnosť ich chápe inak, ako keby európska verejnosť bola inak nastavená. A neviem, či naozaj je to tak, čiže to je skôr otázka pre vás. Takže ak by ste mohli k týmto dvom témam, možno by som začal Ivom Samsonom, nech sa páči. Akým spôsobom sa dá bojovať proti, aspoň tak som pochopil otázku, proti takýmto praktikám, o ktorých sa teraz tvária mnohí, že sú prekvapení. Už voči takým praktikám sa dá bojovať bilaterálnymi dohodami. To znamená, vy musíte, je potrebné uzavrieť bilaterálnu dohodu a isté, každé dohody sa raz porušujú, ale v momente, keď táto dohoda platí, je celkom evidentné, že ten, kto poruší túto dohodu, je ten zlý na tej strane
takáto bilaterálna dohoda medzi či už Spojenými štátmi alebo Nemeckom neexistuje. A neexistuje ani takáto dohoda medzi Spojenými štátmi a Európskou úniou, ktorá nemá takýto mechanizmus takej zahraničnej a bezpečnostnej politiky, ktorá by reprezentovala všetky krajiny. To znamená, závisí to tu od bilaterálnych dohod. Ako náhle také bilaterálne dohody budú, vôbec to nebude znamenať, že nebude prebiehať špionát. Bude to iba znamenať, že tie krajiny si budú musieť dávať väčší pozor, pretože už keď taký babrák ako nejaký Edward Snowden, bezvýznamný analytik, áno, dokázal z tej svojej pozície vytvoriť svetovú kauzu. To znamená, že niečo nie je v poriadku ani v americkom systéme. Ten systém sa spoľahol na mechanizmus, ktorý nefunguje. Ale ako náhle máte dobré bilaterálne dohody, tak je možné sa tu o nich oprieť. Ja sa opäť vrátim tej bilaterálnej dohode medzi USA a Izraelom, mimochodom z roku 83, kde pri moci bol Ronald Reagan, kde si obe strany bilaterálne dohodli, že si budú odovzdávať všetky závažné informácie. Ten špión, ktorý do dneška sedí a už si to odsedí do smrti, dospel k názoru celkom svojvoľne, že Spojené štáty neudržiavajú túto bilaterálnu dohodu. Ale to sa nedá dokázať na pôde práva. To znamená, ako náhle máte bilaterálnu dohodu, je to jednoduchšie. Keď nemáte dohody medzi takýmito krajinami, tak môžete hovoriť o priateľstve. A priateľstvo je veľmi ošidný pojem. Priateľstvo v politike. Toto nechám moralistom, morálnym teológom, ak sú tu, a v podstate iným ľuďom, ako som ja. Priateľstvo je v politike, proste tam je spojenectvo, ktoré je spravidla dočasné a ktoré sa veľmi rýchlo mení. To znamená hovoriť o tom, že priateľ priateľa neodpočúva v politike. To si môžete v manželstve hovoriť, hoci ani tam nie veľmi často. Ale to si v politike nemôžete hovoriť. To znamená, tá perspektíva, ktorú tu natienil pán poslanec, perspektíva toho, ako reaguje Európsky parlament, celkom zodpovedá tomu, čo Európsky parlament alebo európske krajiny urobili pri predchádzajúcom škandále, ktorý sa tiež týkal kvázi špionáže, a to boli tzv. Tajné väznice CIA na území Európskej únie. Tuším, Európsky parlament vytvoril komisiu, nie iba Európsky parlament, tuším, Švajčiari sa o toho zapojili. A všetci chceli dokázať, že tento človek, ktorého ste menovali, a všetci chceli dokázať, že Američania majú tajné väznice, dokonca nie iba v Litve a v Poľsku, ale aj na Slovensku. Bolo očividné, že ak by to bolo na Slovensku, tak o tom musí vedieť prezident, ústavný činiteľ a prezident, predseda vlády, predseda parlamentu, dokonca minister vnútra. V podstate tento človek, to meno, ktoré tu pán poslanec povedal, ten človek nič nepreukázal, možno to aj bola pravda, ale nič nepreukázal. A my sme tu v podobnej situácii, máme tu odpočúvanie, a oni nie iba Američania odpočúvajú. Každá krajina má svoje spravodajské služby, každá krajina odpočúva, Francúzi na tom určite nie sú inak. Možno ani, tak Briti sú jedna banda s Američanmi. Hoci nie až tak úplne, pretože my dobre vieme, čo z vojenských dejín, že až do začiatku druhej svetovej vojny bola americká bezpečnostná stratégia orientovaná proti Spojenému kráľovstvu. To znamená, bez ohľadu na to, že USA podporovali Britov v prvej svetovej vojne, do počiatku druhej svetovej vojny boli Briti považovaní za hlavnú bezpečnostnú hrozbu Spojených štátov. Potom až veľmi hybite a schopne priskočili Japonci. To znamená, vtedy, áno, celá spravodajská služba bola orientovaná na Veľkú Britániu. Teraz je situácia taká, áno, máme ju takto rozdelenú, Spojené štáty špionujú, o tých ostatných veľmi nevieme, pretože toto je skôr potrava, ale tu to skončím, toto je skôr potrava pre proste naše
antiamerické výklady a my Európania sme zväčša protiamerickí a často hysterickí. A toto je, ako hovorí František Šebej, antiamerikanizmus, to je diagnóza, to nie je analýza. Ja by som dodal iba toľko to, čo hovoril pán Samson, áno, že tá správa o existencii tých väzníc alebo nejakých bodov, kde vypočúvali tajné služby CIA, proste rôznych agentov, tu v Rade Európy vypracoval švajčiarsky poslanec Dick Marty, ktorý bol tak populárny vo svojom štáte, že dostal titul Švajčiar roka za túto správu. A pretože má zrejme radosť z toho, keď je v médiách a na titulkoch a na obrazovkách, znovu vypracoval správu o pašovaní ľudských orgánov v Kosove počas vojny, ktorou sa stále ešte zaoberáme. A keď príde niekedy do Európskeho parlamentu, ja som raz predsedal výboru, kde bolo s ním rokovanie, tak po jeho skončení sa skoro tam pobili niektorí, lebo niektorí hovoria, že to je absolútny šarlatán, že nemá nejaké hard proof, že nemá nejaké konkrétne dôkazy a že si vymýšľa na základe rôznych novinových článkov, výstrižkov a podobne. Takže no, v tomto, čo hovoril pán Bilčík, tak v Európskom parlamente je to stále ešte doznievanie toho, že vlastne potom ako Lisabonská zmluva nadobudla platnosť, a Lisabonská zmluva posilnila postavenie Európskeho parlamentu. A to sa prejavilo dvojako. Ona naozaj posilnila postavenie Európskeho parlamentu, čo je OK, a čo prekáža Rade a komisii a nášmu ministrovi a veľvyslancovi v Bruseli, lebo mi hovorili, čo si to tam vy vymýšľate v tom parlamente, preboha, vy to zdržujete, ja hovorím, že zvyknite si. Každý hovorí, že máme silnejšie právomoci, no tak ich budeme využívať. Ale pravdou je, že v Európskom parlamente, viete, sú mnohé osobnosti, ktoré majú veľmi veľké egá a chcú ich vždy využiť na to, aby sa blísli a práve túto situáciu využívali na tom, aby si vymýšľali aj niekedy hlúposti, len aby ich bolo vidieť a len aby proste aby sa jednoducho zviditeľňovali. Takže ono sa to už postupne tak podľa mňa upokojuje a bude to fungovať normálne a jedna aj druhá strana si zvykla teda na to nové postavenie Európskeho parlamentu, ale s ohľadom na to, že v parlamente sú teda ľudia volení priamo občanmi, tak tam tie reakcie, ale aj spôsob rokovania a tie jednotlivé príspevky vždy budú také možno, že radikálnejšie alebo emotívnejšie. To väčšinou neznamená, že budú objektívne alebo objektívnejšie, ale myslím si, že to vždy takto bude, tam tie reakcie budú také živšie, by som povedal. Ale keď dôjde k tomu, že sa má prijať nejaký dokument, tak dochádza k trialógom, teda rokovaniu parlamentu, rady a komisie a tam sa potom nájde určité riešenie, ktoré bude teda priateľné pre všetkých, ale tie vstupy alebo výstupy z parlamentu budú vždy také radikálnejšie, to je možno najlepšie slovo. A ešte jednu vec, ja som už dopredu dostal otázku od Norberta Kucharíka. Ja ju prečítam, lebo vy sa pýtate, my odpovedáme, aby otázky neboli zodpovedané, lebo je to k tomu, o čom tu teraz hovoríme, len veľmi stručne. Moja otázka je, Európska únia kapacitne, technicky aj finančne schopná a spôsobila zabraniť akémukoľvek odpočúvaniu z externého prostredia, nielen zo strany USA. Aké legislatívne opatrenia by mali v tomto smere prijať Európska komisia a Európsky parlament? Nemala by byť takáto právna úprava súčasťou spoločnej bezpečnostnej politiky a stratégie EÚ. Pán Samson už o tom niečo hovoril, no keby som mal priamo odpovedať, tak by som povedal, že nie. Európska únia nie je kapacitne, technicky aj finančne schopná a spôsobila zabrániť akémukoľvek odpočúvaniu z externého prostredia, nielen z USA, lebo jednoducho to podľa mňa ani nie je vôbec možné, pretože keby sa vytvorila nejaká spoločná agentúra
tak by sa určite ohrozili mnohé iné veci, lebo keď by ste dali, aby som sa nikoho nedotkol, Rumunov alebo ja neviem komu, proste všetky tie vymoženosti technické, ktoré majú, ja neviem, Briti, Francúzi a Nemci, neviem, či to mohlo fungovať. Podľa mňa to jednoducho nie je možné, ale je možná koordinácia, to, k čomu minulý týždeň vyzvala kancelárka Merkelová, aby sa vytvorila, vy to budete vedieť, taká koordinovanejšia sieť európskych proste providerov, aby sa nemuseli všetky SMS-ky posielať cez Atlantický oceán, aby sme sa my, Európania, vynasnažili takéto veci si zabezpečovať sami, aby sme teda boli viac chránení pred možnými odpočúvaniami. Ale ak si niekto myslí, že teraz je možné prijať niečo také, aby sme si to sami zabezpečili, tak to je podľa mňa naivné. Ďakujem veľmi pekne a ďakujem veľmi pekne aj za odpoveď na konkrétnu otázku, ktorá došla cez Facebook. Ona vlastne bola takisto postulovaná cez tento systém Sly. Je tam viacero vecí, aby som možno pár z nich ešte načrtol v tejto debate a potom by sme to otvorili pre samotné auditorium, lebo je tam viac takých súvisiacich vecí, možno niektoré z nich vieme veľmi rýchlo odfajknúť. Okrem toho, že nemáme tie kapacity alebo spôsobilosti, je tu aj zo pár otázok o tom, že či vôbec sú nejaké možnosti, ako sa brániť po vzťahu k takýmto odpočúvaniam. Ivo Samson už načrtol nejaké bilaterálne dohody alebo rokovania, ale v podstate asi neexistuje nejaký fyzický alebo iný spôsob, ako vlastne sa s týmto vysporiadať, nejaké také antiodpočúvacie zariadenia. To je skoro možno taká technická otázka. Ale máme tu aj politickú otázku a tá sa dotýka tých vzťahov Spojených štátov a Európskej únie. Tie vzťahy naozaj prechádzali rôznymi obdobiami, ale minimálne od nástupu prezidenta Obamu je tu taká silná diskusia o tom, že v podstate je tu dosť nový charakter tých vzťahov, ktorý súvisí možno s dlhodobejším trendom, že primárnym záujmom strategickým, ale aj hospodárskym Spojených štátov je dnes Ázia a sú iné oblasti než Európa. Európa ako keby bola odfajknutá, zjednoduším to. A naozaj sa chcem spýtať s tou perspektívou tých ďalších volieb do Európskeho parlamentu a takisto s perspektívou novej Európskej komisie, a predpokladám, že mnohé z tých viditeľných tvár, ktoré dnes sedia v Európskom parlamente, tam budú aj v tom budúcom období tí hlasnejší. Ako vlastne vidíte tie vzťahy v tom horizonte, povedzme, tých ďalších 5 rokov? A teraz najmä o vzťahu k tej dohode. Na jednej strane áno, chceme rokovať ďalej, na druhej strane vynorilo sa množstvo citlivých otázok. A pán Kukan spomínal aj tie zvýšené kompetencie Európskeho parlamentu. Ono je tam ešte jeden aspekt, ktorý je strašne zaujímavý, a to je, že ten parlament schvaľuje Európsku komisiu. A ten parlament si zvykol pred tým kreovaním tej novej Európskej komisie, a bolo to jasné už pred tými 5 rokmi, jednoducho klásť isté podmienky novému šéfovi komisie aj komisii ako takej. Pokiaľ toto neurobíš, tak ťa neschválime. A naozaj ten systém toho tlaku tam fungoval neformálne, ale šťastie aj formálne cez to hlasovanie. Či vidíte nejaký priestor práve cez túto agendu, kvázi tú možno viac antiamerickú, na to, že to komisia, ale aj Únia ako celok budú mať ťažšie v tých vzťahoch. Čiže to je taká konkrétna otázka. A tá širšia pre obidvoch, akým spôsobom vlastne zasadíte túto debatu v ostatnom roku do perspektívy tých vzťahov medzi Spojenými štátmi a Európskou úniou. Tak na tú prvú otázku, alebo na tú prvú časť, tak tohto roku bude jedna novinka v európskych voľbách, že voliči už budú vedieť, koho jednotlivé politické frakcie navrhujú za predsedu komisie. Kto bude nový José Manuel Barroso. Socialisti už majú svojho kandidáta, tí už sa dohodli na tom, že ním bude súčasný predseda Európskeho parlamentu Martin Schulz. A Európska ľudová strana, doteraz najsilnejšia alebo najpočetnejšia politická skupina v Európskom parlamente, sa o tom rozhodne 7. alebo 8. marca. Bude kongres strany v Dubline v Írsku a tam sa dohodne o kandidátovi na
na túto funkciu. Máte pravdu, pán Bilčík, že komisiu schvaľuje parlament, aj jej šéfa a jednotlivých komisárov. V minulosti sa stalo, že to sú 3-hodinové hearingy, vážení, to je hrozné, to tam sedí ten človek a proti nemu vlci, európski poslanci, ktorí sa na neho pripravujú, tam je scénár normálne napísaný, že v 138. minúte dostane slovo predstaviteľ frakcie také a také a on musí okamžite odpovedať. Ja som obdivoval nášho komisára Šefčoviča, ale oni to asi trénujú, ale že tam jednoducho naozaj bez akejkoľvek prestávky sedíte tam sám, nikto vám nič nemôže ukázať, pošeptať a je to naozaj je to hrozné, ale na čo vy narážate, tak ten predseda komisie skutočne chodí po všetkých tých jednotlivých politických frakciách a tam sa môžu teda v diplomatickej alebo v priamejšej reči povedať, že vážený pán, očakávame toto a podobne. A od toho bude samozrejme závisieť to, akým spôsobom budeme hlasovať alebo nehlasovať. Ale ja by som povedal, že je to také viac menej normálne, lebo každá skupina si presadzuje svoju agendu. A to, čo ste ešte hovorili, že mnohé tváre, čo tam dnes sedia, tam sú také viditeľné, že tam budú sedieť, ale mnohé asi aj tam sedieť nebudú, pretože teda v Európskom parlamente vládnu vážne obavy o tom, ako bude vyzerať budúci Európsky parlament s ohľadom na to, že sú dnes veľmi silní populisti, ak ich budem takto nazývať nejako inak. Vo Francúzsku vedie Front National, Marine Le Pen. A čo mi hovoria Francúzi, tak aj bude najsilnejšia voľba do Európskeho parlamentu. V Holandsku Wilders, ako sa volá, UKIP vo Veľkej Británii. Takže ten parlament bude iný. Ja si myslím, že nech to dopadne akokoľvek. Zástupcovia týchto strán tam budú veľmi viditeľní a práve, že tie tradičné strany budú teda Európska ľudová strana, keď som jej členom, bude oslabená. Ide o to, že nakoľko až bude oslabená a to bude klásť určite aj dôraz na spoluprácu týchto dvoch najsilnejších frakcií, ak sa bude chcieť zachovať doterajší charakter Európskeho parlamentu. Ďakujem pekne, Ivo, možno k tým vzťahom EU, Spojené štáty. Jednak je tam tá dohoda, ktorá je na stole. Otázka je, že či tie rokovania pôjdu ďalej a či je reálne, aby sme sa na niečom dohodli, čo sa týka obchodu a investícií hlavne, ale jednak aj širšie k tým vzťahom v tom nadchádzajúcom období legislatívnom. Sa to pokúsim zhrnúť, vlastne tú pôvodnú otázku, ktorá predosiela, že odpovedať na otázku od Vladimíra Bilčíka, aké sú štruktúry Európskej únie, je dosť samovražené, ale ja sa predsa len pokúsim o tomto tak v rámci týchto niekoľkých minút niečo povedať. Tuším, my sme začali o tom, aká je obrana, v tej otázke Vladimíra Bilčíka, obrana Európy proti týmto javom ako odpočúvanie. Nuž ako laik sa obraciam v apelujem na medzinárodné právo, kde mi nejaký medzinárodný právnik, je veľa a myslím, že Pán Boh ich nadelil dosť právnikom, nám všetkým, kde v podstate nikto nemôže povedať, že odpočívanie je ilegálne. Čo však každý národný právnik vie zdokumentovať je, že odpočúvanie alebo odposluchy alebo špionáž je ilegálna na pôde národného štátu. Ako náhle nemáte národný štát, ako náhle nie ste na úrovni toho humintu, to znamená tej ľudskej inteligencie, nemáte tam tých riadiacich spolupracovníkov, ktoré spravodajské služby využívajú, tak ste slobodní a de facto neporušujete ani národné právo. Takže ja keď počujem výraz družicová špionáž, tak sa mi ježia vlasy, pretože to je v podstate nezmysel. Vy nezasahujete nejakým spôsobom na územie druhého štátu, vy ste vo vesmíre. To iba na margo toho, že samotný legálny právny základ toho, čo je to špionáž, čo sú to odposluchy, čo je naša dnešná téma, je
jednoznačne nevyriešený a on sa asi nevyrieši. Neviem, či sa vyrieši na pôde Európskeho parlamentu, čo je, tuším, tá hlavná parketa, kde by sa tam mohlo vyriešiť. Ale my vieme, že tam sa to asi nevyrieši. Pretože to naráža na národné parlamenty a toto je konec koncov vec tretieho piliera, to sa netýka nadnárodného práva. Vzťah USA a Európskej únie, to bola vlastne tá dodatočná otázka a zrejme aj tá hlavná otázka, sa odvíja od toho, čo už vlastne moderátor povedal. Spojené štáty sú celkom inde, Spojené štáty sa nám menia pred očima, Spojené štáty, tak musíme my konštatovať, už skončili s tou nadvládou veľkého bieleho muža. Spojené štáty sa demograficky menia, Spojené štáty naozaj majú viac záujem o Pacifik. Spojené štáty, konec koncov, je to môj dojem, na ktorý potom môžu poslucháči reagovať. Spojené štáty vzhľadom na neschopnosť Európskej únie vytvoriť si vlastnú zahraničnú a bezpečnostnú politiku a vzhľadom na možno zbytočne veľké ambície Ruskej federácie, som si takmer istý, chcem povedať 100%, ale podľa vývojových krívok v súčasnosti si Spojené štáty jedného krásneho dňa sadnú za spoločný stôl s Čínou a budú diskutovať o budúcnosti sveta. Možno Rusko bude pri tom, trochu ako prísediaci, ale Európska únia podľa toho, ako sa vyvíja teraz, pri tom nebude. To znamená, Spojené štáty majú dosť dôvodov na to, aby po mnohých, ale x tých upozorneniach na adresu krajín Európskej únie a na adresu európskych krajín NATO jednoducho povedali, že bohatí ste dosť, hovoríte o sebe, že nemáte žiadne bezpečnostné hrozby, že ste tak bezpeční ako nikdy predtým, že ste tak blahobytní ako nikdy predtým, tak sa o seba postarajte tak trochu aj sami. Ako my vás nepotrebujeme, konec koncov kto potreboval európske krajiny v Afganistane alebo v Iraku, tie krajiny tam boli skôr na obťaž z vojenského hľadiska. Tie krajiny boli potrebné z hľadiska medzinárodného imidžu. Či toto potrvá, možno za tohto prezidenta ešte áno, ale čo sa bude diať v Spojených štátoch, keď ten vývoj je takýto obrovský, takýto prevratný, že ten menší brat, Európska únia, je stále ešte dôležitý, podobne ako Nemecko. A ten menší brat už je stále menší a menším bratom a už je zabudnutý. To už ani nie je brat, to už je bratranec. Áno, ale dokonca ani neviem, čo je pod bratrancom, nejaký vlastný. To už je dávno. Myslím, že na začiatku povedal, že to je spojenec, takže... Áno, oficiálne sú to spojenci. Našťastie nie bratia, ale spojenci. A krátka reakcia pána poslanca Kukana na ten vzťah EU-Spojené štáty. No, ja by som povedal najskôr len takú poznámku, ale určite to chápem správne. Vy hovoríte, že odpočúvanie je ilegálne. No je ilegálne, ak sa robí proti právu. Každý právny poriadok označuje, kedy prokurátor alebo niekto môže nariadiť odpočúvanie. Ak to odpočúva niekto iný, tak to je ilegálne. To aj u nás na Slovensku bolo a podobne to vidím aj v širšom medzinárodnom kontexte. Ale myslím, že to by sme sa veľmi ľahko dohodli. To, čo ste hovorili, aká bude budúcnosť teda vzťahov medzi Spojenými štátmi a Európskou úniou, že o niekoľko rokov budú sedieť Američania s Číňanmi a Rusi budú prisediaci. Uvidíme, kto bude sedieť za stolom a kto bude prisediaci, by som povedal, ako sa to vyvinie, ale v tomto zložení tam konferencia asi bude. A k tomu ešte, že Američania hovoria dnes, že veď, keď ste taký dobrý Európska únia, tak si zabezpečte vlastnú obranu a všetko. A že tí naši vojaci alebo vojaci spojencov v Afganistane alebo v Iraku boli tam skôr na obťaž, no, Američania museli financovať, museli logisticky zabezpečovať ich pôsobenie a podobne. To je pravda, ale
Nie je to tak dávno, keď tu boli pokusy v Európskej únie o vytvorenie spoločnej európskej armády alebo nejakej obrany. A Američania sa veľmi sa vzrušovali, že čo vy to tam Európania robíte, čo si to vy predstavujete, a my sme im hovorili, to nám stále hovoríte, aby sme posilnili naše obranné kapacity alebo aby sme spoločne postupovali. Ale áno, vývoj ide dopredu, Amerika sa mení, v tom úplne s vami súhlasím, a za Obamu sa mnohé veci ešte aj tak dramaticky zmenili. A len jednu takú malú poznámku, prakticky o všetkých otázkach, ktoré tu dnes hovoríme. Ja tam stále cítim, že v Amerike sa mnohé veci zmenili po 11. septembri. To Američanmi tak otriaslo a prijali rôzne zákony, ktoré sú absolútne hrozné, keď to poviem tak veľmi ľudovo, a vtedy my sme to nedocenili, a nie, že to je hlavná príčina, ale vtedy hrdosť a pýcha, neviem čo, Američanov boli natoľko dotknuté, že podľa mňa doteraz to stále rezonuje niekde v tom ich podvedomí. Takže súhlasím s tým, že Európska únia, ak sa nedáme dohromady, a to sa asi ťažko dáme dohromady tak, aby sme mohli byť to, čo stále hovoríme, že chceme byť dôstojný hráč na globálnej scéne, aby sme mohli konkurovať ostatným hráčom, ktorí tam sú, ich stále viac, India, Čína, Brazília a podobne, že to by bol nadľudský výkon, aby Európska únia dosiahla tohto. Takže tie vzťahy budú také, ako ste povedali, proste Spojené štáty budú mať svoje záujmy. Už teraz, dneska sa vlastne presúvajú inde, ako je Európa. A aj preto by tá Európa mala mať voči Spojeným štátom také pozitívnejšie myslenie, pretože inak sa nám vzdialia do nenávratu. Ďakujem veľmi pekne, myslím, že tam bol veľký prienik, aj veľká zhoda v tých odpovediach o tom, ako sa to mení, najmä teda z pohľadu pozície Spojených štátov. Diskutujeme tu už takmer hodinu, boli tu nejaké otázky takisto z publika, cez ten slide systém, dotkli sme sa aj, ale by som teda otvoril na debatu na tú najbližšiu polhodinu aj s vami prítomnými, takže poprosím vás, môžeme skúsiť zobrať možno sériu otázok. Máme tu niekde mikrofón, alebo myslím, že vlastne nie je tu pojazný mikrofón, takže poprosím vás, keď sa prihlásite a stručne len predstavíte, a poprosím vás o otázku, nie nejaký ďalekosiahly referát. Takže nech sa páči. Máme nejaké otázky z publika? Nech sa páči. Ja by som mal poznámku, lebo hovoríme tu stále o odpočúvaní. Bolo by dobre si vyjasniť, čo pod týmto pojmom vlastne rozumieme, lebo to je podklad pre celú túto diskusiu o narušovaní súkromia a tak ďalej. Podľa mňa to je záležitosť výsostne technická, lebo odpočúvať, povedal by som, bez techniky je možné snáď niekoho cez kľúčovú dierku alebo v kúpeľni. No? A aj tá technická sa dá rozdeliť. Elementárna technická je, že keď dám nastrčiť niekoho mikrofón alebo plošnicu a vo vedľajšej miestnosti to odpočúva. To sme počuli ako u gorily a tak ďalej. To je dosť taká triviálna záležitosť. Prosím, odpočúvanie komunikačných prostriedkov, to je niečo iného. Telefón, pokiaľ bol analógový, to znamená po dráte, tak aj ten sa dá ešte ilegálne odpočúvať. Napríklad, že niekde v pivnici, kde tie dráty idú, sa niekto napojil a počúval to, alebo zapisoval to. Iná vec je tá, že v ére mobilných telefónov ja tvrdím, že neexistuje možnosť ilegálneho odpočúvania jednotlivých mobilných telefónov. Z princípu, lebo je to digitálna záležitosť a je to prenos cez styčné body do ústredí. Jediná možnosť odpočúvania technická je u toho operátora, to znamená, že to môže byť buď to Orange, alebo T-Com, alebo je to Vodafone, proste u toho operátora vnútri, tam je možné odpočúvať obsah hovorov. To znamená z tohoto. Nie je možné, aby nejaký štát prišiel niekam a teraz povedali, áno, tuto je americké vyslanectvo, tam naproti je parlament a tam odtiaľ odpočúvajú mobilný telefón Merkelovej. To je technický nezmysel.
Jediná možnosť technického odpočúvania je, že sa spojí nejaká tá služba, ktorá na to má záujem, so službou domácou, ktorá domáca služba musí mať dohodu s príslušnými operátormi a tam je možné povedať, áno, zaujíma ma číslo to a to, čiže musí vedieť, ktoré to je číslo. To je jedna záležitosť, ktorá som technická, čiže ilegálne odpočúvanie nie je možné. Z tohoto vyplýva, že tie hovory a diskusie na najvyšších politických miestach o narušovaní súkromia, že sú naprosto, môžeme považovať za novinárskú bublinu a na to sa ide tako celá nadstavba. Naprosto je vylúčené, aby jednotlivci sa odpočúvali. Iná vec je tá, to ešte treba povedať na bok, že môžeme... Áno, už končím. Že môžeme sledovať komunikáciu, ale zase len cez tých operátorov. Každý si môže nechať dať výpis zo svojho telefónu, odkedy dokedy kam a s kým je čisto telefonovať. To nie je odpočúvanie, to je prehľad komunikácií. Tých 70 miliónov hovorov, lebo čo sa povedal, že sa odpočúvajú, tak to nie je odpočúvanie, to si správa o tých staniciach, kto s kým a kam komunikovať. Toto je možné sledovať a na základe z toho robiť nejaké úsudky, ale nie individuálne odpočúvanie. Dobre, otázka bola vlastne veľmi zjednodušene, čo je to odpočúvanie v dnešnej dobe a či vôbec môže byť legálne alebo ilegálne. Máme ešte nejaké ďalšie otázky v tomto kole? Nech sa páči. Mám ísť bližšie, alebo odtiaľto doma? Štefanovič, politológ, ja by som chcel povedať k tomu len poznámku, ale dovolím si, lebo však netreba sa vždy pýtať. Myslím si, že z hľadiska bezpečnosti nie len v Európe, ale aj v iných krajinách, v Rusku a v USA, bude asi nutné ešte v nejakej dobe, v najbližších možno aj 20-30 rokov odpočúvanie, keďže vieme, že nakoniec nespia aj tí teroristi, áno. To, čo sa stalo vo Volgograde, 2 útoky a podobne, takže tieto skupiny v istých oblastiach, ale už dnes možno aj vo veľkých mestách bude treba zrejme odpočúvať. A ešte by som podotkol, že Spojené štáty možno, tak ako hovoril pán Samson, sa zbavia určitej záťaže, ktorá je v Európe. Teoreticky sa môžu zbaviť aj záťaže v arabskom svete, že sa nebudú musieť venovať tejto oblasti, ale majú sami dosť problémov s Mexikom, s mexickými drogovými kartelmi. Takže myslím si, že aj tam sa zamerajú do budúcna tieto bezpečnostné služby. Dobre, ďakujem. Tá otázka vlastne nebola otázka, ale bol to skôr komentár o tom, o potrebe odpočúvať, najmä v súvislosti s teroristickými hrozbami a najmä v postsovietskom priestore, plus bolo spomínané Mexiko a problém vzťahov Spojených štátov s Mexikom a so svojím drogovým susedstvom v tejto súvislosti ako bezpečnostná hrozba. Máme ešte? Nie. Tak ja by som poprosil, Ivo Samson sa hlásil reakciu na hlavne tú prvú otázku, ale kľudne aj ten druhý komentár, ak niečo k tomu máš. Nech sa páči. Dobre, k tej prvej otázke v podstate úplne zapadá do všetkých tých štruktúrálnych analýz, ktoré sme čítali za ten posledný pol rok, keď sa to začalo objavovať. Ono to je tak. Jeden rozdiel je v ilegálnom odpočúvaní v tom zmysle, že vy získávate zbierate, to znamená zhromažujete informácie, kto s kým telefonoval. To nie je problém. Druhá vec je, že vy už počujete alebo si sprítomníte to, čo povedal v takejto výmene názorov. To prvé je, povedzme dokonca aj morálne a bezpečnostne v poriadku. To druhé nie je možné bez spolupráce s bezpečnostnými službami daných krajín. Konec koncov my tu máme dohodu medzi, teraz nechcem povedať NSA a BND, Bundesnachrichtendienst, ale medzi Američania majú tých spravodajských služieb strašne veľa. To je, ale proste máme tu dohodu medzi USA a BND, že BND je nútená, je vlastne zaviazaná, je viazaná tým, že dodá potrebné informácie americkej strane. To sú veci, ktoré sú čiastočne utajené. Mnou spomínaný profesor Streiber
Poršepot sa do toho dostal teda s nálepkou PAPPT, prísne tajný, a vyjadril veľké prekvapenie, keďže to bolo priamo v Bundeskanzleramte, to znamená v kancelárii kancelára, že si taká ministerka, ako je Merkelová, nenašla čas, aby si voľne prístup k týmto veciam nezistila, aké tieto veci sú. Navyše ona je zadávateľkou spravodajských úloh. To znamená, ona o tom mala vedieť, a konec koncom my vieme, že Američania odpočúvali nie iba Merkelovú, že odpočúvali už od Adenauera, ktorý sa na to sťažoval, všetkých možných nemeckých kancelárov, dokonca aj biskupov, vlastne všetkých ľudí, ktorí niečo znamenali. Ale áno, ilegálne odpočúvanie je, a teraz sa vrátim k tomu, čo som povedal pred chvíľou, ilegálne odpočúvanie je v takýchto prípadoch rovnaký nezmysel ako tvrdenie o tom, že Poliaci, Litovci, Slováci, Česi mali tajné väznice CIA. O tom prosím musia nutne vedieť najvyšší štatutári, najvyšší ústavní činitelia plus spústa ľudí pod nimi. Takže toto bolo niečo, čo si myslím vtedy otriaslo dôveryhodnosť týchto informácií. Objavili sa ďalšie informácie o tom, že Spojené štáty odpočúval, čo nakoniec nepopreli. Nič nemenia na tom, že toto sú veci, ktoré sú legálne, a ak by neboli legálne, tak potom by s nimi nemohli spolupracovať spravodajské služby daných krajín. Čiže to na margo iba tejto otázky. Tá druhá, Vlado, tam bola ktorá? Tá druhá otázka sa dotýkala tej potreby odpočúvania. Štefanovič. No, tak isté, tu sa vrátim k tomu, čo bolo povedané, to znamená, Spojené štáty už sa orientujú inde. Povedzme, keď iba takto vystrelím do histórie, možno si to chytí pána veľvyslanca, pána poslanca Kukana. Teraz presne neviem, kedy bola vojna medzi Britániou a Argentínou. Tuším, to bol rok 81, alebo ešte bol to počiatok 80. rokov. Vtedy sa Spojené štáty jednoznačne postavili za Britániu a robili pre ňu špionáž. Bez nich by to Spojené štáty bez nich by Británia asi túto vojnu nevyhrala, a určite nie takýmto spôsobom. To bol rok 80, tuším, jeden. Teraz si predstaváme, 97 minút, 30 rokov. Viete si predstaviť, že by taký istý konflikt vypukol medzi Spojenými štátmi a Argentínou, a že by sa aj dnes Spojené štáty postavili takto jednoznačne za Veľkú Britániu s takýmto prezidentom, s takouto víziou. A viete si to predstaviť do 50 rokov, že Spojené štáty sa tu menia, a týmto skončí pre túto expoze, túto odpoveď, keďže nás Európanov trápi imigrácia, legálna a ilegálna, imigrácia z južného Stredomoria alebo Stredozemia, tak toto nie je problém Spojených štátov. Ich trápi iba jedno, a to je hispánska imigrácia. Takže ich problémy sú úplne inde. Našťastie tieto problémy sú skôr demografické a sociálne, nie až tak veľmi bezpečnostné, čo je prípad Európskej únie. Ďakujem. Pán poslanec Kukan. No, skôr len takú poznámku, ktorá spojuje vzťahy USA a Európy a otázku odpočúvania, a síce odpočutý rozhovor americkej diplomatky zo State Departmentu Victorii Nulandovej s ich veľvyslancom v Kieve. A to iba potvrdzuje to, akým spôsobom sa Američania pozerajú na Európsku úniu. Keď sme čakali, že keď čakali niektorí, že nejakým spôsobom sa ospravedlnia, tak tá hovorkyňa, myslím, povedala, že to bol určitý spôsob vyjadrenia frustrácie. No to je ďalšia urážka. Takže v tomto je to, myslím si, jasné. A k tomu, čo tam vzadu hovorí pán, že Američania samozrejme budú naďalej odpočúvať, pretože
a budú odpočúvať nielen Mexičanov, lebo to je naozaj v ich národnom záujme Spojených štátov, ale budú podľa mňa odpočúvať tak, ako odpočúvali doteraz ďalej na celom svete. A pokiaľ ide o tú otázku, či by, keby dnes vznikla vojna medzi Veľkou Britániou a Argentínou, Falklandské ostrovy, no ja si myslím, že taká vojna by nevznikla, lebo Američania by si postrážili, aby tá vojna nevznikla už, ale to je pravda, že Amerika sa mení, osobitne za prezidenta Obamu, s tým súhlasím, ale ten historický zväzok Spojených štátov so Spojeným kráľovstvom, s Austráliou a Novým Zélandom stále pretrváva. Všimnite si, keď sú nejaké konflikty vo svete, Američania idú vytvárať koalície dobrovoľných, tak to je okamžite... Ochotných, áno. Koalície ochotných, keď nemajú príslušné dokumenty tých orgánov, ktoré takéto dokumenty prijímajú, tak vždy, keď idú do niečoho, tak nejdu sami, ale idú v tomto zložení. A to si myslím, že stále by ešte pretrvávalo, a keby nejaké také konflikty vznikali, že by to ešte bolo také. Ďakujem. A tá téma vzťahov Spojených štátov Európskej únie dosť rezonuje aj medzi prítomnými. Tu najviac hlasov momentálne má otázka. Ja ju ocitujem aj tu za nami. Štátny tajomník MZVSR, pán Peter Burian, v septembri 2013 povedal, že TTIP, to je tá dohoda o partnerstve v oblasti obchodu a investície, je viac ako obchodná zmluva. Citujem, je to ekonomické NATO, ktoré posilní našu politickú väzbu z USA, teda so Spojenými štátmi. Čo si o tom myslíte? A čo si myslíte o TTIP a takisto ISDS? Ivo. Môže to nejakým spôsobom zmeniť ten charakter tých vzťahov, alebo v zásade nie? Je to dohoda, ku ktorej sa vyjadrujú politici a ja si neviem predstaviť, že by taký vrcholný predstaviteľ ako pán Burian povedal, že táto dohoda nič neznamená. Samozrejme, je to špičková dohoda, dobrá dohoda, vynikajúca dohoda, ktorá priniesie výsledky. Ale podľa môjho názoru ten vzťah medzi USA a Európou je momentálne veľmi vrtkavý. A skôr sa budú vyvíjať v neprospech Európy v tom zmysle, že Spojené štáty sa budú orientovať sami na seba. Takže ak pán Burian povie, možno tu je, ak tu je, tak ho pozdravujem, možno tu nie je. Ak tu je, tak mu poviem iba to, že áno, že v podstate, keby som bol na jeho mieste, tak tiež pochválim takúto dohodu. A poviem, že to je tá typická Sunday speech, tá nedeľná reč každého diplomata. A poviem, že to je veľmi dobrá dohoda, ktorá pomôže priviazať Európu a Spojené štáty ekonomicky voči sebe a momentálne, ako máte ekonomické väzby a môžete dať nejakú schému, nejaký prototyp, nejakú paradigmu, tak potom bude nasledovať aj spolupráca v iných oblastiach. Nemyslím si, že dohoda medzi USA a EU je v tomto smere nejaká rozhodujúca pre problém, ktorý my riešime. A ten problém je špionáž, a to je v podstate v prvom rade bezpečnostný problém, ale nie iba bezpečnostný problém, to je problém dôvery. Môžete dobre kontaktovať druhú stranu, dobre spolupracovať, dobre v uvozovkách kšeftovať, a to ešte neznamená, že ste si navzájom dôveryhodní, skôr naopak. Koniec koncov špionujete a o tomto vlastne, my sme o tom ešte nehovorili. Aj o tomto je, táto špionáž, to nie je iba o bezpečnosti, tak to prezident Obama sa snažil opäť, keď poviem kamuflovať, je to možno neúctivé, ale tak sa to snažil vysvetliť. Ale odpočúvanie o tom, kto s kým sa stýka, kto aké má obchody, vy na to môžete, kto aké má projekty pripravené, a vy na to môžete zarobiť. Konec koncov, veď tu je ekonomická súťaž. Bezpečnosť, súhlasím, je na prvom mieste, aj po 11. septembri, čo bude pán poslanec. To ťažko niekto spochybní, možno niekto povie, že s tým sa musíme zmieriť, že to urobila CIA, alebo že to urobila Mossad, alebo čokoľvek iné. Ale bezpečnosť je na prvom mieste, Amerika sa odtedy zmenila
Ale nemyslím si, že by sa zmenila v tom zmysle, že by Európe, ktorá je úspešná hospodársky, prenechala nejaký framework, nejaký voľný výbeh na to, aby ekonomicky predbehla Spojené štáty. Odpočúvanie je podľa môjho názoru, nemám na to nejaké dôkazy, je podľa mňa aj o tom, že vy vidíte dokrát tým, ktorí hrajú úspešnú ekonomickú hru a vy ich môžete eliminovať alebo podviesť alebo ich nejakým spôsobom môžete prebehnúť. Ja len dodám k tej dohode o obchode a investíciách, to je dohoda, ktorá ešte nie je napísaná, čiže ja chápem minimálne tú poznámku pána štátneho tajomníka Buriana ako poznámku, ktorá sa týka nejakých očakávaní, možnosti rokovania. Tie rokovania môžu trvať ešte nie niekoľko mesiacov, ale skôr niekoľko rokov, ak sa úspešne završia. Pán Kukan, chcete reagovať na to? Nech sa páči. Áno, ja by som tak na poli súhlasil s tým, čo hovorí pán Samson. Je to možno, že také tie okrídlené frázy nie sú na mieste, že to bude nové ekonomické NATO alebo podobne. Každopádne je to dohoda, ktorá je výhodná pre obidvoch partnerov, je to významná dohoda. Ja neviem, že vy to možno viete, ale už je aj spočítané, koľko by to prinieslo v eurách na každého obyvateľa v Európskej únii, keby sa takto dohoda podpísala. Čiže ide naozaj o veľmi dôležitú zásadnú dohodu v oblasti ekonomickej a investičnej spolupráce. To si myslím, že je v poriadku, to je správne hodnotenie. A na druhej strane súhlasím s vami, že aj takáto dohoda zásadná, významná, výhodná pre obidvoch nezmení celkový trend vo vývoji vzťahov medzi USA a Európou. Ďakujem pekne. Máme posledných zhruba 5-10 minút maximálne, tu jedna otázka naľavo. Pán poslanec, nech sa páči. Ďakujem. Otázku som kladol ja. Ja by som chcel predsa len k tej spornej klauzule, ktorá tam je označená pod ISDS. Je to klauzula, na základe ktorej anglickí laboristi alebo iné občianske združenia, dokonca celú dohodu, myslím, že je 200 teraz v sume v celej Európe, ktorí zhadzujú celú dohodu zo stola. To ISDS hovorí vlastne o tom, že vstupujú do právnych rámcov pri tvorbe európskej legislatívy. Môžu vstúpiť súdy tak, že ak je napríklad nejaký výrobok, ktorý spĺňa nejaké environmentálne štandardy v Amerike, ale nespĺňa, lebo naše sú veľmi vysoké európske, tak korporácia môže vysúdiť na základe aj platnej legislatívy veľké, obrovské sumy peňazí. Tým pádom majú mnohí za to, že na takej tejto spornej klauzuly končí demokratický proces a skôr vyhráva ako keby korporativizmus. Na základe tohoto obrovského tlaku, ktorý sa vyvinul, zatiaľ táto klauzula ISDS je ako keby aj pod tlakom samotného Barrosa out a už neobsahuje ju TTIP, ale aj tak by som sa chcel opýtať možno pána poslanca, že do akej miery si myslí, že táto dohoda bude musieť nejaký mechanizmus súdnych dohodnutí medzi USA a európskym priestorom obsahovať, pretože zmluva o voľnom obchode medzi USA a Európskou úniou, pravdepodobne ja s tým súhlasím, bude musieť vzniknúť a dúfam, že nie v nejakých ročných rámcoch a o 10-ročných rámcoch, ale čím skôr. Čiže názor na ten ISDS. Jasné. Otázka veľmi konkrétna od pána poslanca Jozefa Vyskupiča, ktorý položil aj tú otázku cez ten systém slide. Neviem, že či pán poslanec alebo prípadne Ivo Samson sa chce pustiť do tejto debaty o tej spornej klauzule, ktorá je momentálne mimo. A tá otázka vlastne sa dotýkala o tom, ako som to dobre pochopil, o spôsobe riešenia možných sporov, ktoré by vznikali, to znamená nejaký ten systém a prípadne spoločných súdov a respektíve tých rozhodnutí v tých sporných otázkach, akým spôsobom sa budú prijímať a akým spôsobom sa hlavne budú navzájom rešpektovať.
Nech sa páči. Pán poslanec, ja iba toľko, že necítim sa byť kompetentný na toľko, aby som vám dal odpoveď, ktorá by vás uspokojila. Ja by som mal návrh na túto otázku, veľmi detailnú, odpoviem nezvyčajný moderátor. A ja na to určite nebudem odpovedať, ja len možno k tej poznámke o tej skepse, že nie mesiace, ale roky. Samozrejme, jedna vec je tá politická dohoda, druhá vec je aj potom ten proces ratifikácie a vôbec vstupu do platnosti tej samotnej dohody a tam si myslím, že sa určite nebavíme o mesiacoch, ale bavíme sa o rokoch a ja dúfam osobne, že tých rokov bude čo najmenej, to len aby som nejaký normatívny postoj dal do toho. Dobre, máme túto otázku správa, nech sa páči. Ja sa volám Seko a dlhé roky som robil v zahraničnom obchode. A vy ste sa ma dotkli ako európskeho nacionalistu, lebo vy hovoríte, že v perspektíve Európa bude strácať svoj význam. No, že v tom bude skôr Čína, Európa bude trošku von, skôr a tak ďalej. Ja budem hovoriť skôr o emóciách, ja neviem všetky čísla, ale moji kamarádi, ktorí obchodujú s Čínou, hovoria, že Európa je pre Čínu znak serióznosti, to je stratégia. A ešte by som sa vrátil k tomu odpočúvaniu Nemecko a ten špion Izrael. Je známe, že Izrael je naozaj základný priateľ USA a že dostáva veľké dotácie. Na rozdiel od toho, dôsledky druhej svetovej vojny a Nemecko vieme, že vlastne to bol nepriateľský vzťah a dôsledok druhej svetovej vojny konfliktickej sú také, že i národná Bundesbank nepatrí Nemecku a všetky strategické podniky a že to vlastne patrí Američanov. A Nemecko ako také je prakticky doteraz vojenský obsah. A ďalšia vec je, že keď hovoríte, že Amerika nemá význam pre strácanie pre ako je možné, že teda je tu ďalšia vojenská základňa v Kosove obrovská, že vojaci americkí sú v Nemecku a že teda sa pripravuje ďalšia zmluva o voľnom obchode s Amerikou. Proste nemôžeme to stavať, alebo ja s tým nesúhlasím, že my sme že nás Amerika nepotrebuje. Ja mám na základe toho indícií, že tak strategické mesto, ako je stará Európa, je málo kde na svete a že pre Ameriku ten význam, najmä porovnaní s ruskými vzťahmi a s Čínou, bude stúpať. Pani, bolo tam viacero otázok, ale ja by som to len hrnul. Je tu otázka, alebo skôr taký výkrik, že ste sa dotkli európskych nacionalistov alebo európskeho nacionalistu. V úvodzovkách samozrejme, ale dotýkalo sa to v podstate také polemiky s tým, že či naozaj je to tak. Ja to tak poviem s tým. Francúzske víno bude pre Čínu mať význam oveľa väčší ako kalifornské víno. Všetko, čo ide z Francúzska do Číny, bude mať vždy veľkú väzbu na obchod, na kultúru, na všetko. Takže tá Čína bude v tej Európe napríklad. A myslím si, že otvárame tu už trošku inú debatu, než to odpočúvanie samotné, ale predsa len možno taká posledná reflexia z vašej strany, lebo naozaj naviac nemáme čas, ten čas sa pomaly naplňa. Prepáčte, ešte to odpočúvanie. Proste Američania si môžu dovoliť odpočúvať Nemcov, lebo ich majú pod palcom. Kdežto naopak, keď dotujú Izrael, tak ich to naštve, keď ich Izrael odpočúva. Dobre, otázka k odpočúvaniu. Ešte sa spýtam, či je niekto z publika, kto by sa chcel spýtať otázku, ale prípadne len jednu. Ak nie, ja by som dal posledné slovo panelistom. Viacero vecí tu padlo z tej pravej strany. Ja sa priznám, že časť z nich som kvôli šumu tu z ľavej strany neúplne presne zachytil, ale tá posledná vec sa týkala aj poznámky o odpočúvaní, takže nech sa páči, pokiaľ chcete reagovať, začali by sme Ivom Samsonom. Dobre, tá otázka bola, by som povedal, vysoko ideovo motivovaná, takže ja sa ňu postavím, aby som ju odpovedal. Tam vlastne padol v
padla výhrada voči tomu, že Európa stráca význam pre Spojené štáty. Neviem, či to je nepochopenie, ale tu nikto nehovoril o tom, že Európa stratí význam pre Spojené štáty. Tu sa hovorilo o tom, že Európa bude strácať a bude strácať význam pre USA v porovnaní s inými svetovými regiónmi, napríklad s Čínou, tomu sme sa dosť venovali. Samotné odpočúvanie, tak dobre, je to naša téma. Vy ste sa aj dotkli skôr tým spôsobom, že Spojené štáty vždy majú nejaké želieska v ohni, aspoň takto voľne interpretujem, lebo som si tú otázku nepísal, a že ju očividne aj budú mať. No samozrejme, že ju budú mať, podobne ako ju budú mať v Mexiku a budú mať v Nikaraguje a budú mať v Argentíne a budú mať v Inde. Ale Európa tu odchádza do územia. Európa je hodnotná ako ekonomický partner a ako náhle bude ekonomicky schopná a stabilná, tak bude mať pre Spojené štáty nejakú cenu. Ako náhle bude bezpečnostne upadať, tak tú cenu stratí. A bude už iba ekonomický partner. Ten výraz, že ste európsky nacionalista, je sympatický, ale ja by som dal skôr prednosť tomu, aby som bol na vašom mieste európsky vlastenec, európsky patriot. To iba preto, že nacionalista predsa má takú konotáciu, ktorá... Diplomáti musíte to vyzdáhnuť. Hovorte k veci. Nemcov môžu odpočúvať preto, lebo je to prakticky od druhej svetovej vojny kolónia Ameriky. A oni platia, oni stále, tam sú veľké vojská, majú to v kontribúcii. Veľké vojská už tam nie sú v porovnaní s tým. A Izrael nemôže odpočúvať Ameriku, lebo Amerika všetkými možnými spôsobmi, to je ich brat. Tam je naozaj, prepáčte, tamto bratstvo funguje. Izrael a Amerika vôbec nie sú bratia, skôr si myslím, že sú to spojenci, ktorí sú veľmi bratkaví, ale odpočúvanie Nemecka a zo strany Spojených štátov nie je to pravda. Na odpočúvaní zo strany Spojených štátov sa konec koncov sťažovali Francúzi, sťažovali sa aj Rakúšania. Áno, u Nemcov, tam súhlasím, to bola kedysi, ja som tu tie všetky zmluvy menoval, to bol frontový štát od počiatku 50. rokov, tam si Spojené štáty robili čo chcú, konec koncov oni garantovali bezpečnosť Nemecka proti celej východnej Európe, čo boli satelitné štáty Sovietskeho zväzu. Takže áno, Nemecko bolo v rukách Spojených štátov a do dneška to pretrváva. Ale iba sa ohradím proti tomu, že toto je iba v Nemecku. No, Spojené štáty určite počúvajú aj inde, tam, kde je to pre nich podstatné. A padol tu aj názor alebo mienka o tom, že 11. september veľa zmenil. A my vieme, ako 11. september, čo bol šok pre Spojené štáty a ešte dlho ostane, ako sa vyvíjal. Niekomu skresla myšlienka v Saudskej Arábii, potom v Afganistane, naplánovalo sa to v Nemecku mimochodom a skončilo to v Spojených štátoch. To znamená, Nemecko tu je pre Spojené štáty nie iba spojenec, ktorého ovládajú, ale aj krajina, ktorá je veľmi otvorená aj imigrácii, dokonca je tak otvorená, že je, tuším, v porovnaní so Slovenskom výslovne štedrá. Slovensko takúto legislatívu nemá. To znamená, ako náhle vás niekto napadne a zistíte, tí ľudia sa pohybovali v Hamburgu, ale kdekoľvek inde, tak odpočúvate kadekoho. To, že tam je, áno, tento základ, Nemecko bolo dobité, Nemecko bolo okupované územie, východné Nemecko Sovieti stratili, západné Nemecko Američania nestratili, naopak mu umožnili, aby sa spojilo s tým východným. To znamená, oni sú víťazi studenej vojny, oni stále majú dokonca podporu. Či to sú socialistické vlády, SPD, alebo či je to CDU, CSU, možno s výnimkou zelených majú absolútnu podporu Bundestagu. A konec koncov aj tieto odposluchy, ktoré boli formálne odsúdené nemeckými politikmi, počínajú s Merkelovou, hovorcom Bundestagu, počínajúc alebo končia s hovorcami rôznych politických strán,
mali svoju výšinu, mali svoju špičku v názore zelených Rittenanistu, ktorý provokatívne navrhol, že Nemecko má udeliť politický azyl Edwardovi Snowdenovi, pretože nám odkryl pravdu. Inak Snowden bol niečím, čo by som ja v slovenčine, že to bol whistleblower, čo by som nazval medzi morálne vystupujúcim informátorom a obyčajným práskačom. Ďakujem pekne, pán poslanec Kukan, ale kľudne môžete zostať sedieť. Aj zostane. No, ja by som iba takú poznámku, že ja som európsky realista a povedal som, že považujem Európsku úniu za najúspešnejší projekt v novodobej histórii. My si ani možno neuvedomujeme, čo to pre starý dobrý kontinent Európska únia znamená. Takže nerad by som bol obviňovaný, že som nejaký protieurópan, lebo nie som. A keď tu hovoríme o budúcom vývoji EÚ alebo vzťahov medzi Spojenými štátmi a Európskou úniou, ja by som bol veľmi rád, keby sa pozícia Európskej únie posilňovala a keby sme boli dôstojným partnerom Spojeným štátom, ale pozrime sa do zrkadla a buďme realisti, keď to takto hodnotíme, že jednoducho strácame a samozrejme, že aj európsky kontinent, aj základňa Bondsteel v Kosove, čo ste spomenuli a podobne, to je v sieti amerických globálnych bodov v rámci globálnej stratégie, všetky tieto veci sú pre ne dôležité, ale objektívnou pravdou je, že za vlády prezidenta Obamu čoraz viac americké záujmy smerujú do Ázie, to si priznajme, lebo to je pravda, to neznamená, že odpísali Nemecko alebo Európu, ale ťažisko v tomto globálnom pohľade Spojených štátov naozaj sa preposúva smerom do Ázie. Ďakujem veľmi pekne. Dámy a páni, čas tejto dnešnej debaty sa naplnil. Kým sa rozídeme, len pár poznámok, ak dovolíte. Chcem upriamiť vašu pozornosť a zároveň vás aj touto cestou pozvať na ďalšiu debatu, na ďalšie stretnutie v rámci Café Európa, ktoré sa uskutoční 24. marca tu v týchto priestoroch o 5:30. A témou bude otázka, môže Únia zasahovať do morálky spoločnosti, a budeme diskutovať s dvoma poslankyňami Európskeho parlamentu, s pani Záborskou a s pani Neveďalovou o ľudskoprávnej agende na pôde Európskej únie a Európskeho parlamentu. Takže ste srdečne vítaní, myslím si, že téma je to nanajvýš aktuálna a je to téma, ktorá je veľmi živá a rezonuje na Slovensku zvlášť. Ale predtým, než sa rozídeme, chcem sa poďakovať tým, ktorí zaslali svoje otázky, či už cez systém Slide, aktívne sa zúčastnili tunajšie debaty a takisto poslali svoje otázky cez Facebook. Náhodným výberom odmeníme troch zúčastnených, ktorí poslali otázky cez Facebook, takže dáme vám vedieť a budete odmenení a dojde na vás. A v neposlednom rade by som sa veľmi rád poďakoval za dnešnú účasť našim dvom hosťom, pánovi Ivovi Samsonovi z Inštitútu bezpečnosti a obranných štúdií a pánovi poslancovi Európskeho parlamentu, pánovi Kukanovi. Ďakujem páni, že ste si našli čas, že ste prišli medzi nás a dúfam, že sa nevidíme naposledy pri takejto debate a budem sa tešiť niekedy na budúce o odpočúvaní o európsko-amerických vzťahoch a možno aj o lepších časoch. Takže ďakujem ešte raz a ďakujem vám všetkým, dovidenia.